pod názvom Pirátske dobrodružstva ponúklo Centrum voľného času prázdňujúcim holíckym školákom množstvo nevšedných zážitkov. Hry, súťaže a dobrodružstva si počas 1. marcového týždňa prišlo užiť 22 chlapcov a dievčat. Svoj poklad si vyčmucháme, nosí k tomu dobré máme. Na vôli sa nebojíme, každú búrku obstojíme. Piráti tu vždycky budú, každý poklad dobili, modrofúzi hrozivý. Prvý deň si deti všetky dohromady robili ostrov pokladov, potom sme si vyrábali loď, ktorú vidíte napravo odo mňa. Ďalšie deti si robili hostinec, ktorý si nazvali U morského vlka. Hrali sme sa rôzne pirátske hry, súťažili sme, tancovali sme, naučili sme sa spievať rôzne pirátske pesničky. Sme hľadali aj poklad, ktorý bol úplne vynikajúci. Decka mali indície, ktoré mali vyriešiť a úplne boli fantastickí. Všetci sú odmenení každý deň sladkými odmenami a na konci tábora všetko vyhodnotím a dostanú odmeny. Hľadanie pokladu Piráta Silvera, Veľká námorná bitka, film a kvíz o Čiernom korzárovi, ale tiež skúška zručností vo viazaní uzlov či určovaní kurzu plavby. Pre súperiace týmy modrofúzov a morských vlkov bolo súťaženie príjemným obohatením každodenného programu. Za úspešné splnenie úloh získali bodové ohodnotenie. Zbierali sme aj takovéto zlaté body. A čo ste súťažili? Súťažili sme aj v takových disciplínach, telocvični sme skákali v pytliach, šprintovali a hádzali loptičky, sme si podávali ako keby vodu do vedra. Modrofúzi s morskými vlkmi si to rozdávali nielen v rôznych súťažiach, vedomostných kvízoch, ale ako správni piráti predvedli aj svoje zručnosti v šermiarskych súbojoch. K pirátom patrí neodmysliteľná loď, ostrov s ukoristeným rozprávkovým pokladom a pivnica, kde sa hrajú hazardné kartové hry. S malým prispením vychovávateľiek sa to všetko deťom už v prvý deň hravo podarilo vytvoriť. Máme na ní kormidlo, potom na ní máme aj ráhno, to je tá tyč, na ktorej držila ja vlajky. I potom tady máme aj kotvu a tak ďalej. Naučili sme sa pirátsky tanec. A ty si sa čo naučila? No, naučili sme sa tu barjaké pesničky spievať a také. Zabírali sme morského vlka a ušnic. Toto je ohnisko. A tu tam je studňa a to je palma. Museli ste tento ostrov brániť, povedzme, pred inými pirátmi? Áno, mohli, museli tak, lebo tu máme zakletý poklad a nikto ho vlastne nemôže otevrieť. A kľúče má od neho kto? To taký jeden pirát, ale ten je od nás daleko, ale ešte nemáme dostavianú pleť, tak si ju musíme dostaviať. Pirátske dobrodružstva ponúkli holíckym deťom množstvo zábavy. Zbavili prázdňujúcich školákov nudy a lenošenia. Na pár dní sa z nich stali piráti, plavčíci a námorníci. Mnohým sa tak možno splnil ich detský sen. Sme hľadali poklad a sme súťažili a ešte sme aj skákali v košoch. Museli sme hľadať medúzu s zavretýma očama. Potom sme našli piráta, čo bol opitý rumom. A museli sme preniesť morskú panu a potom sme našli potom nám dal ten pirát poklad. Pri hrách a zábave budú môcť holícke deti prežiť niekoľko týždňov aj počas tohtoročných letných prázdnin.
Centrum voľného času pripravuje ďalšie tematicky zamerané denné tábory. Zase sme si pripravili cez letné prázdniny, tri turnusy. Máme pre deti pripravené športové dobrodružstvá, môžu k nám prísť princezné, ktoré budú na zámku a čakajú nás aj policajti, čiže policajná akadémia. Tak budeme mať vycvičených policajtov.